OK, takže dnes je to nové video a je to unboxing. Je to unboxing balíčku od Tiny Gamer za to, že som vyhrala a dostala som od nej knihu a tu som si nechala u nej doma. Lebo ona býva na vedľašej ulici a my proste chodíme spolu každý deň. Takže toto sú veci, ktoré som tam dostala. Najprv dopísek. Bolo to v takéto obálke. Vidíš, že tam nie sú adresy, alebo ona mi to dala osobne. Bol tu list. Aha, tvoř sa. Ahoj, Magic LPS Official. Tak, zase si vyhrala. Máš asi šťastie, tak snáď sa ti LPS páčia a moc maj sa pekne. Jasne, že sa mi budú páčiť, lebo dostal som 3. huskyho, teda 4., ale 3. dospelého. A potom takúto kravičku, moja druhá, jednu mám z novej edície. A toto je ďalšia, je trochu popísaná, ale mám k nej aj mláďatko. Potom je tu žirafa. A je tu 3. žirafa, ale táto je prvá z novej edície. A potom je tu takýto malý ňuňu. Neviem, či to je pes. Nebolo taký doplnko a proste také nálepky. A obálku a listy si skladujem. Ukážem vám kde. Tu si skladujem do obálky a listy. Tu obálky. Listy. Prepáčte. OK, takže ak sa vám tento unboxing páči, nezabudnite zanechať like a majte sa krásne a čusa.